Ahoj Zorka, srdečne ťa pozdravujem a chcel by som sa pripojiť ku gratulantom a zapriať ti všetko najlepšie tebe a tvojmu CD-čku. Dúfam, že CD-čko, ktoré si vytvorila, bude mať veľký úspech a pomôže ľuďom, ktorí radi cvičia. Veď aj ja využívam niektoré tvoje cviky a veľmi mi pomáhajú. Tak prajem pekný večer a príjemnú zábavu. Ahojte. Keď mi Zora napísala, že vydáva nové DVDčko, nové cvičenie, ktoré bude na posilňovanie chrbta, na posilňovanie vnútorného svalstva chrbtice, pretože tým, že Zoru poznám a prešla som s ňou všetky fitnesska, v ktorých kedy cvičila, ktoré kedy prevádzkovala, mám s tým svoju osobnú skúsenosť a to, že dnes držím pohromade, je aj vďaka Zore. A Zora je nesmierne motivačný trenér. Jednoducho s ňou sa nedá ulievať. Ona je človek, ktorý si čekuje každého, kto s ňou cvičí. A to cvičenie, ktoré Zora vylepšuje neustále, vlastne ten základný pilates, ktorý potom prišiel do Zora Latesu a teraz ešte ide ďalej, je naozaj unikátne cvičenie. A ja som veľmi rada, že Zoru máme, pretože ten, kto so Zorou začne pracovať, kto s ňou začne cvičiť, má istotu, že nebude mať bolesti chrbta, takže odporúčam. Nakoľko patrím k tej skupine bývalých športovcov, ktorí zmenami hlavne v driekovej chrbtici cítia neustále bolesti, veľmi sa teším z DVD-čiek, ktoré Zora pripravila. Viem, že väčšina z nás už nejaké tie cvičenia používa, ale ich spresnenie a určitá inovácia, ktorá je predmetom tohoto materiálu, vlastne umožňuje zefektívniť náš boj nielen s bolestiami chrbta, ale aj s vlastnou pohodlnosťou. Dobrý deň, pozdravujem vás z divadelnej šatne. Veľmi ma mrzí, že nemôžem byť na krste Zorkinho DVDčka Zdravý chrbát, ale to nič nemení na veci, že to DVDčko potrebujem, pretože cvičiť so Zorou je skrátka to. Ahojte všetci, ahoj Zorka. Myslím, že nikto z nás nepochybuje, že Zorka je absolútna svetová špička vo svojom obore. Buďme teda radi, že pre nás pripravila takéto cvičenia pre zdravý chrbát. Ja osobne veľmi rád doporučím tieto cvičenia pre mojich zverencov ako prevenciu pred ďalšími možnými zraneniami. Pozdravujem vás. Ahoj Zorica moja krásna, aj všetci, ktorí ste na evente, ja vás pozdravujem. Nemôžem byť s vami, pretože som v Amerike, ale teším sa, že Zorica takéto krásne 3 DVDčka si priniesla na trh, pretože oveľa viac ľudí si môže s tebou zacvičiť, oveľa viac ľudí sa môže dostať k cvičeniam, ktoré sú naozaj nenahraditeľné, ktoré vieš iba ty a môžu cvičiť doma, ale takisto sme spolu aj cvičievali. Vieš, že ťa mám veľmi rada, že si naozaj veľmi vážim tvoju prácu, ale z týchto 3 DVDčiek, ktoré momentálne uzreli svetlo sveta, si ja určite vyberám stretching, pretože ten potrebujem zo všetkého najviac. Ďakujem vám pekne, všetkým vás pozdravujem, ahoj. Poznám už z vysokej školy a jedna vec, ktorá ma na ne vždy fascinovala, bola verva, energia a srdce, ktoré dávala do čohokoľvek, čo robila. No a myslím si, že väčšiu časť svojho kariérneho života sa venuje tomu, aby sme boli zdravší a krajší. A tým pádom chce zo seba odozdať to najlepšie aj nám ostatným. Tieto 3 DVDčka sú pre mňa veľkým obohatením. Ja sám veľa cestujem, sedávam v kancelárii, sedávam v aute a cviky na chrbát potrebujem. Cvičím podľa Zory, som na to hrdý a zatiaľ teda chodím, športujem a je mi dobré, aj keď už som mal v minulosti problémy, tak cvičením som si ich napravil. Takže Zora, držím ti palce, robíš to dobre a teším sa z ľudí ako si ty. Ahoj Zorica, pozdravím, že si týto hosti. Asi v roku 2003 sa mi stalo nepríjemná vec, vyskočili mi 3 platničky naraz a bol som dosť zúfalý, lebo po mesiaci stále nič nepomáhalo, doktori povedal, že potrebujem svoju operáciu. A ja som sa tomu veľmi bránil, lebo som sa bál, že či mi to pomôže, nepomôže, stal sa mi ešte zhoršiť. Doktori takisto povedali, že to je tak 50% na úspešnosť. A ďaká Zorici, ktorý sa ma ujala, ktorá vlastne začala všetko študovať, pripravovať si, začali sme spolu cvičiť. Rôzne cvičenia, naspevne brucha, chrbtov, core cvičenia, stabilizačné,
na loktách a dá sa povedať, že za 6 týždňov som opäť začal korčulovať a mohol som pokračovať v mojej kariére hokejovej a preto som veľmi vďačný za teda veľmi pekne ďakujem a chcel by som to všetkým, či profikom alebo amatérom, je to veľmi dobrá vec.